V Dolnom Kubíne vzniká Rada mládeže, ktorá je novou formou študentského parlamentu. Poradný orgán bude pomáhať dolnokubínskej samospráve zveľaďovať mesto. Na prvom stretnutí s primátorom boli prítomní zástupcovia z radou študentov všetkých stredných škôl. Už 2 roky funguje taká neformálna skupina, ktorá sa volá Mladí za mesto, a to bola aj taká prvá taká iskra, ktorá aj inšpirovala pána primátora, že sa mu to páči, že mladí vedia tak fungovať neformálne, ale on si to teraz chce spraviť ako takú formálnu svoju skupinu. Doteraz si skupina Mladí za mesto vytvárala a organizovala rôzne aktivity sama. Každý mesiac robí Art Club, čiže také nejaké stretnutie, kde spolu malujú a zavolajú aj ľudí z mesta, lebo je tam veľa takých umelcov. Potom pomáhajú na veľkej akcii Leto v parku, kde tiež robili nejaké malovanie na tvár s detičkami raz za týždeň. Rovnako organizovala Halloween party, telocvičný gymnázia, tam mali skoro 200 ľudí. Čiže na tom je super to, že tí mladí si vymyslia aktivity a nápady, ktoré ich bavia, a potom to proste robia s takou energiou, takým zanietením. Stretáme sa raz do týždňa, každý pondelok o 3:00 na obchodnej akadémii na 4. poschodí, kde je vlastne taký prerobený akoby pracovný priestor, ale keď je niekedy treba, tak sa stretávame aj viackrát, keď aktuálne pracujeme na nejakom projekte a je tam nejaký určitý deadline, kedy musíme dokončiť, tak vtedy kľudne aj viackrát ten priestor je vlastne pre nás stále otvorený. Na prvom stretnutí bola prítomná aj poslankyňa Emília Jurčíková, ktorá sa na vytvorení Rady mládeže podieľala. To bol aj spôsob spolupráce s Ondrejom a Mladými Info, s ktorými som začala navštevovať jednotlivé mestá, kde som hľadala takú spoluprácu zástupcov jednotlivých miest a hľadala som systém vytvorenia mládežníckeho parlamentu a systém ich práce. Podľa Jurčíkovej by nemala byť Rada mládeže len poradným orgánom, ale aj prevziať iniciatívu a priniesť svoje nápady. Rada mládeže má podľa štatútu maximálny počet 15 členov. Okolo nej sa však môže vytvárať veľká skupina mladých ľudí, ktorá sa bude spolupodieľať na smerovaní mesta.